Napadli vám jazdca, neustupujte, dajte mat. Čauky mňauky, za vás Mišik a ešte predtým, než si ukážeme túto krátku partiu, ktorá skončila, ale pekným matom, nezabudnite odoberať tento kanál a budem sa z toho veľmi tešiť a samozrejme vám nachystám ďalšie videá. Táto partia sa odohrala v Pozdani a Bieli teda v Polsku a Bieli mal Elo 1772, teda pomerne skúsený hráč, naopak Čierny teda evidentne ešte patril medzi takých začiatočníkov. No a partia mala pomerne krátky priebeh, prišlo E4, E5, jazdec F3, no a Čierny teda skúša taký, nazvime to nejaký lotyšský gambit, ktorý začína ťahom F5. Je to veľmi zaujímavé otvorenie, aj som k nemu natočil viacero videí, ktoré nájdete na tomto kanáli. No a Bieli pokračuje jazdec krát E5, prišlo D6, napadnutý ten jazdec. No a teraz pozor, ten Bieli vlastne tým jazdcom neustupuje, či už na F3 alebo na D3, alebo prípadne aj na C4 sú zaujímavé ústupy, ale pri tomto alebo pri takýchto typoch otvoreniach treba hneď ísť do útoku a buchnúť tam dámu a dať šach. A to sa presne aj stalo, prišlo dáma na H5, no a tu ešte teda ten Čierny teda mohol skúsiť možno nejaké G6 tam vsunúť, ale prišlo král E7, on sa z toho úplne oplašil, no a po dáma H7 král dostáva jednoduchý mat. Áno, aj takto môže skončiť partia, keď si nedávate pozor, keď skúšate síce nové otvorenia, ale nemáte povedzme naštudované všetky odbočky, napriek tomu vám chcem odporúčiť, nelakajte sa toho, ak nájdete alebo sa vám páči nejaké pekné nové gambitové otvorenie, skúšajte, veľa takýchto matov dostanete, ale o to viac, o to rýchlejšie sa vlastne naučíte, ako sa im vyhnúť a naopak, ako tú svoju hru zlepšiť. Ďakujem vám za pozornosť, za vaše lajky, komentáre, dislajky, no a samozrejme subscribe tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišik.